Nazdar, vítam vás z ďalšieho videa, kde si ukážeme, ako stiahnuť huzlny. Tak si otvoríme svoj prehliadač. Ja už som si to dopredu pripravil. Stránka bude v popise videa. Takú stránku proste download. Tu si počkáme. Skip other. Download. Znova. OK. Zasa. Skip other. Tu si vyberáme, že pre akú verziu. Tak ja neviem, napríklad toto. Je to najhoršie, že to treba čakať. A tu na download. A teraz dáme download tu na toto. A potom by ste mali mať, pardon, ja neviem, kde som to dal. No a ako mali by ste mať taký priečinok tu na, tam ja dole, že huzliny, to by ste mali mať na ploche a potom si to dáte ako štart, percento app data percento .minecraft version, tam si to uložíte, potom si to xnete, zapnete si normálne Minecraft a pardon, OK, dáte edit profile a tu nám máte a to veľmi dlhé a tam si nastavíte release huzlny, na to kliknete save profile a play. OK, no a mal by vám vybehnúť toto, tak, hej. Dáte multiplayer, spustíte si hociaký server, ako taký, aký máte, hej. OK. Tak a teraz dáte shift, to napravo pri enter a nastavíte si tu na veci. Ja mám to, čo vidíte. Tu si nastavím to chcete, nechám to na vás, ten green, alebo jak to je. A to blue, ja neviem čo je. OK. A potom si dáte escape a hore, v hornom rohu, by ste mali mať tie, ktoré ste si nastavili. Takže ako napríklad to CTRL máte na priblíženie a je tu X-ray, lenže ten je taký troška blbý, to si treba stiahnuť iný X-ray, dosť dlho ho tu načítava a vidno len tunely a pri nejakom šťastí, keď máte dobré oči, tak uvidíte aj tie, toto je vlastne tie
diamanty a také hovadiny. A najviac je tu vidno tunely, ak vidíte, tam je iron vzadu. A tu dačo je tiež. No, počkaj, tam budú asi diamanty. To čo si dobre všimnú. OK, tak stretneme sa pri nich, či to dobre ukazuje. Bolo čo odhlasu. OK, tak zistil som, že môžem použiť CTRL a sú tam diamanty. OK, napríklad tam sú ďalšie uhlie, iron a všelijaké hovadiny. Vypneme X-ray. Potom napríklad R-kom si vieme zapnúť kilavru. To je keď najviac sa to dá využiť v PvPčku. A to je vlastne, ak niekto nevie, čo to je, tak proste keď je nejaký hráč, ani nič nebudete držať, len namierite si na ňo, tak sa mu začne ako útočiť. Tak bude tá ruka proste. Len to ja klikám. OK, tak pre dneska by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo, dúfam, že som vám niečím pomohol. Tak čau. Musím dať F5. Pardon, to bol môj brat. OK, tak píšte do komentov, že s čím vám mám ešte pomôcť. A tak, OK, tak čau.